Teda, máte môj rešpekt. To chce naozaj odvahu vtrhnúť takto do Vasilkova. Kto velil? No teda Petra. Počúvaj, ty budeš nebezpečnejšia ako tvoja babka. Ja som to hneď videla. Ozaj, ako sa má Zorka? Ešte sa neprebrala. Aha. Bude v poriadku. Neboj sa. Zorka, ona je taká odolná, vieš. Dostane sa z toho, uvidíš. Potom ju odo mňa pozdravuj, hej? No. Tak a my sa počujeme a vidíme. Tak, nazdar. Ahoj. Ahoj. Nazdar. A ja pôjdem. Musím otcovi vrátiť uniformu. Áno, choď. Jasné. A ďakujem ti. Ja ďakujem tebe. Ale... Krišo, hej, Krišo! Kde sa trepeš? Však musíme osláviť parádnu akciu a zázračné vyliečenie mojej alergie. Sergej, musím ísť. Ale nie, aspoň jeden na drahu Kapurkovi. Hej, Krišo! Hej! No a... Daj. No, tak nevadí. Tak. No, pome. No, odmena pre našu šéfku. A nečej šičky boja! Ale zlatý klinec programu. Kúkaj, kúkaj. Vy ste im zobrali vlajku? Prečo? No. Jakže prečo? Aby som si ju priklincoval na kúd, ne? A nech všetci vidia, kto je najstatočnejší v krivom. Tú vlajku nesmie nikto ani len vidieť. Prečo? No pretože by všetci vedeli, že sme tu lúpež spáchali my. Bože, ako môžeš byť až taký blbý? Ale jaký blbý? Veď nejde práve o to, aby sa o tom všetci dozvedeli. Nesmie sa to nikto dozvedieť. Spáli ju, zahoď ju, ja neviem, proste sa jej zbav. No, tati šúžia, Krišo, pokazíš každú srandu. Dopí a poďme. No, ale však sme teraz prišli. Ano. Musíme Šimonovi vrátiť uniformu. No, len sa z nej nepondí. Poďme. Jasné, šéfka.